A ideme spolu pred stolom, o 2 minútky začíname s našou predstavou s našim maskotom Hugom. Ale volím si raz také, ja si raz nesem. Neviem, tak si sa mala vtedy uhadiť. Ďalšia súťažiaceho na skladu na hviezdovke. Toto je. Ďalší lyžiar má pomalý nábeh. Čo rozpráva? Nech radšej vypne. Nech radšej vypne. Jedna posledná, super. Jeden z tých menších lyžiarov. Čas sme nevideli. Ďalší lyžiar už začal. Margaretka. Už je polovici. Ale tam hore je to dobre rozbité už. Pekné zvládanie. Rominka. Ide Simonka. Ten horok je hrozný. Tá sa normálne pustila. Keď treba medzi bránkami jazdiť, aby išla rýchlejší. Bojí sa rýchlo. No. 34:02. Borovič. Či nie? Nie ma. Asi. Aha, to je Tereza asi. Oľa. Trošku jemnejšie. Pomaly rýchle. Toto je jeden z tých opatrnejších lyžiarov. Posledná prekážka, zvládol aj poslednú prekážku a prechádza s cieľovou rovinou. Koľko máte detí? 10 asi. Ale vy ste ale brezne. No, brezne. Ale viac menej kláďa. Nezvládla nástroj. Ema sa zasekla. A nevie vybrať lyžu. Ani sa nezodvíne. Chlap ide ku nej. Ako? Zapísala si petu a ona je taká smotná, že to tam bude takto sedieť pol dňa. A ja ešte mám na hlbokej mám. Tam vlastne musím bývať na hlbokej, tak tiež tady Padla, pomáhajú jej. Zasekla sa. A pokračuje. Áno, pokračuje. Viktor. A tomu to celkom ide.
asi Beňa. Výborné. Kde je babička? Tam. Hľadná hlavne chceš. Hej. Ako si to bude? Dobre, už ide. Oj, tu ďalší lyžiar, ktorý už skoro končí. Áno, držme palce, poďme, je to najlepší čas. Prechádza celou rovinkou, super. Dobre išiel. Dúfam, že toto číselko 50 ešte uvidíme. A ideme spolu pred stolou, o 2 minútky začíname s našou predstolou, s našim maskotom Hugom. Ale neviem si raz také, zás ťa znesem. Už idú. To je kto teraz? Teraz sú dvaja a potom pôjde Martin Pančík a potom ideme všetci my za ním. Aha, tak ešte to plníme. Ináč majú od 40 a 41. To je Margaretka? No kde máš tu MP3? Koľko mala? Je to aj na internete? To je oliva malá. To je malá oliva, však? Teraz voľa, kto ide dole tiež. Malá oliva. Za olivkou. To ide? Teresa! Teraz je 47. Je to kolo? Dala! On nás nedelia sobotu. Ako? Simonka ide. Možno, že nepomôže to, ale... Ahoj. Koľko som videl si ma? Áno, dobre si išla, 33,6. Koľko som mal své? Mimi, neviem. Vrkočom si skoro bránky zváľal. Koľko má Dominik? 50. Dominik pôjde za ním. Si skvele išla. Vrkočom si pováľala bránky skoro. To videl, on tak zvial. Stále súťažíme. Pokračujú. Máme tu ďalšieho súťažiaceho. Prvá súťažiaci čísla som videl. Dlho ti trvá, potom sa zabavíš. Niekto vyššie čísla ako 120. A to je tá zľadovateľ, by niektorý. Nie to
Domino! Takže najväčšie číslo je zatiaľ, ktoré som ja videl, je 120. A ďalší súťaž je na slavu. Končí svoju jazdu. Je to jeden z tých mladších súťažiacich v kategórii pravdepodobne do 8 rokov. Nie, to nebol on. Ale ďalší, ktorý už jazdí záledu zákratu po druhej. Nemá žiadny problém s balancom. Sa blíži ku koncu. Posledná ostrá zátačka a je v cieli. A ideme spolu pred stolovou. O 2 minútky začíname s našou mini-diskotékou pred stolovou. S našim maskotom Hugom. Ale neviem si raz také, ja znesem. Takže dneska, ja vás poprosím, aby ste urobili jeden veľký kruh, pretože takto sa to Takže robíme jeden veľký kruh, dobre? Čo ide teraz? Ideš, a potom sa budeme spomínať, kde ty ideš? a už mohli začať, dobre? Ďakujem. My čo končíme? A už sa cez toto nedá, už iba 3 jazdy musíte ísť. Počúvaš, keď tréner ti povie, že môže byť. Poď, Alivko! Rovno, rovno! Ubližite sami sebe, lebo... Hop! Si išla pomaly. No vy sa budete šiali, je to rozbité. Blíže to dá kde na bok. Poď, aha, ideme. Kto? Stara? Daj. Chytni to. Nebude pomáhať. Poď, Sára! Sára! Sáru som dala hneď za Olivkou. Do toho! Počula, že je protokole. Poď, Miša, poď! Poď! A to prečo je to tak neskoro? To je veľmi ďaleko. Zavesený Margaretka, na ono, vidieť pošletí na peniaze. Deňo. Jaj. Wreszcie! Dobre! Ale nie bude vás hovoriť. Keď vás oddelíme, Paráda! Thank you.
Preto. Viktor. Dobre, brzdi. Takže do Hronca tak skôr, áno? Na 8, aby sme boli tam. No, tak. Zajtra ide s otcom. To je problém, aby spívali. Chcú ho pomaly. Lebo on je... Najmu ide do zodvážne, ne? Dobre, hop! Ale dobrý čas má. Hej. A ideme spolu pred stolou, o 2 minútky začíname s našou prezentou predstolou, s našim maskotom Hugom. Ale volím si raz také, ja znesem. Bronzovú ja budem mať tam. A ja nebudem mať viac. A ideme spolu pred stolou, o 2 minútky začíname s našou prezentou predstolou, s našim maskotom Hugom. Ale volím si raz také. A ideme spolu pred stolou, o 2 minútky začíname s našou prezentou predstolou, s našim maskotom Hugom. Ale volím si raz také. A ideme spolu pred stolou, o 2 minútky začíname s našou prezentou predstolou, s našim maskotom Hugom. Ale volím si raz také. A ideme spolu pred stolou, o 2 minútky začíname s našou prezentou predstolou, s našim maskotom Hugom. Ale volím si raz. Takže chlapci do 8 rokov, tretie miesto Misie Benjamin. Aj s početným fanklubom. Ešte raz tretie miesto Misie Benjamin. Huga by sme poprosili, aby odozdal cenu a takisto aby sa aj odfotil s tretím najrýchlejším pretekárom v kategórii chlapcov do 8 rokov. Dnešných verejných pretekov. Netuším. Takže ešte spoločná fotka s maskotom Hugom. No a v tejto chvíli prichádzame na druhého najrýchlejšieho pretekára v kategórii chalanov do 8 rokov a tým bol dneska Kvietok Jakub. Takže Kvietok Jakub, ak si niekde tu bolo by takisto dobre, keď už prídeš a postaví sa na stupeň víťazov, pretože si obsadil druhé miesto v dnešných verejných pretekoch, takže takisto zastúpení to bude pre dnešný deň. No a v tom prípade ide na prvé miesto, ktoré dneska obsadil Pančík Martinko. Vy kvietky. A do 12. Stojte! Takže ako vyzerajú dva najrýchlejší v kategórii do 8 rokov. Určite veľký pokles pre túto kategóriu. Hej, 8, ale ja som bol zapísaný v kategórii. No, my budeme pokračovať ďalšou kategóriou a to boli dievčatá do 12 rokov. Ja budem chlap. Tretie miesto pre dnešný deň Demanová Ema. No, tá tu není. Takže Demanová Eva, ak si niekde tu, bolo by dobre, kebyže prídeš na stupeň víťazov, pretože si Choďte zobrať, tak do! v tých verejných pretekoch tu na Táloch. Aďa, choďte zobrať, tak do! Takže Demanová Ema, ak si niekde tu, pravdepodobne tu bude všetko zastúpení, takže by som poprosil niekoho z zástupcov, aby prišiel prevzať cenu. No a my ideme na druhé miesto, Giertlová Margareta. Takže druhé najrýchlejšie dievča v tejto kategórii je už na stupne víťazov. Sme radi, že nám neušla domov a ostala si prevzať cenu. Takisto odovzdáva maskot Hugo. No a po druhom mieste musíme vyhlásiť aj to prvé miesto a to dnes v kategórii dievčat do 12 rokov obsadila Mihalova Michála. Takže
Takže takto vyzerajú dve najrýchlejšie dievčatá v kategórii dievčat do 12 rokov. Spoločná fotka s maskotom Hugobešte. Od vás je určite veľký potlesk, ktorý si tento dievčatá určite zaslúžia. Dobre. Ďalšia pretekárska kategória dnešného dňa boli chlapci do 12 rokov. Tretie miesto dnes obsadil Dulan Darius. Či tam není Borovič? Tak tam zase nemám potom. Takisto s veľmi silným fanklubom dnešného dňa. No to hneď. A teraz? Nás nie. Teraz. Nie teraz. Ale nie. No a prvé miesto v tejto kategórii chalanov do 12 rokov Budinský Daniel. Tam sa musíš pogratulovať. Mám za tebka dostať. Nebo nič. Ja som aj vďačný. Lajkujem fotku dneska. Keď bude na Facebooku, tak ju lajkujem. No a tejto chvíli prechádzame na